Mohli sme ísť na výlet a namiesto toho tu makáme ako blbečkovia. Náhodou, mne to vaše tante Olga celkem překvapila. Naučila mě, jak vyčistit pískovou filtraci. O, hoď se poznat, když někdo dlouhodobě vede hotel. No, aby si se z něj nepohondil. Ty čo se zašíváš? Minou se mi čistíš na okna. Maria, to hnojivo si roztrúsila krásně rovnoměrně. Snažila jsem se. A čo nevadí ti, že se ti minul čistič? To fakt? No... Blbé, že to bol už posledný. Pozri, čo som ti priniesla. Čistá voda, zo pár kvapiek saponátu. Uvidíš, ako krásne s tým vyleštíš všetky okná. Super, ďakujem. Vyskúšam. Venco, výborne. A ty čo, môj pekný, ako pokračuješ? Už sa chystám kosiť. No, ale kosačku máš plnú starej, vysušenej trávy. Je to kosačka. Jasné, že je v nej tráva. Tak ale keby si to vyčistil, tak by sa ti kosilo lepšie. Ver mi, niečo o tom viem, pretože okolo hotela mám obrovský trávnik. Ale ja to nebudem robiť odznovu. Ale ty si to nerobil vôbec. Ondro, a ti si mi klidne pomôžu. Nechaj Vence, on to urobí sám. O to viac si potom vychutnáme chvíle voľna na čerstvo pokosenom trávniku. Hrozná je. Hlavne, že pred chvíľou si sa aj vtierala. Mám to vyskúšané. Sodu bikarbónu rozpustíš vo vode, ten fľak ti zaručene zmizne. Babka to už skúšala toľkými spôsobmi. No prosím, stále tam ten fľak. No musíš byť trpezlivá, ešte to musíme vyprať. Dokonči tie hrnce. Tamto Olga, sedačka je ako nová. Ten to nejak prežíva. Výborne, Miško. Tamto Olga, môžete ísť kontrolovať izbu. To som ju vyumývala a ešte aj v knižnici som zaradila podľa abecedy. To je des. Aleška, nebudem ťa kontrolovať každých 5 minút, ale urobila si to skvele. A vy čo? Niekteří z nás už majú hotovo, tak sme sa prišli osviežiť. Výborne. Teraz sa prosím, všetci sústredíme. S väčšinou z vás som nadmieru spokojná, takže vám teraz pridelím ďalšie úlohy. Miško, Aleška, dáte do poriadku špajzu. Lili, Venca, vy upracete práčovňu. Veď si nám slúbila, že keď toto dokončíme, budeme mať už voľno. Čo to nemá konca? Robí si z nás otrokov, nevidíte? Čím viac sa snažíme, tým viac roboty nám dá. A to je pravda. Je to teror. Pozrime sa, aká vzbúra. A okrem toho som strašne hladný.